Ruská federácia rozhodla pošliapať medzinárodné právo a zaútočiť na nášho východného suseda Ukrajinu. Hrdinstva ukrajinského národa, ktorý sa bráni proti presile, ale aj vojnových zločinov či hanebného bombardovania civilných cieľov zo strany Ruska, ktoré bohužiaľ trvá dodnes. Rusko je agresor a Ukrajina je obeť. Tu chcem aj sebakriticky poznamenať, že sa nám u nás doma nepodarilo dostatočne presvedčiť a vysvetliť, aký fatálny dopad má vojna na Ukrajine na bezpečnosť Slovenska a celej Európy. Prvý predpoklad akéhokoľvek mieru je však to, že ruské bomby prestanú dopadať na ukrajinské školy, škôlky a nemocnice. Chcem, pán Korčok, poprosiť, aby ste odpovedali iba jednoducho áno alebo nie. Súhlasili by ste, podpísali by ste registrované partnerstvá? Áno. Boli by ste za odluku cirkvi od štátu? To nie je téma dnes. Ale keby bola? No, nemôže to byť. Nemôžete sa ma pýtať na otázku, ktorá nie je témou. Ale názor máte, preto sa na to pýtam. Takže nebudete odpovedať? V poriadku. Nemusíte. Pani Nemusíte. redaktorka, nedá sa odpovedať áno a nie na tak komplexné otázky. To je tiež odpoveď, samozrejme. Poďme ďalej. Boli by ste za vyhlásenie klimatickej núdze? No to závisí od okolností, ale pokiaľ by... Či podľa vás ruskí hokejisti patria na majstrovstvá sveta? O tom rozhodla Medzinárodná hokejová federácia. Ale za vás? No, Čo by ste urobili vy? Čo si myslíte? Ja rešpektujem rozhodnutie Medzinárodnej hokejovej federácie, lebo to je nezávislý zväz, ktorý takto rozhodol. Čiže nedávate tiež jednoznačnú odpoveď?